22. jún, štvrtok, horúci deň takmer za nami a pred nami najaktuálnejšie správy po slovensky. Vitajte. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol s riaditeľom regionálnej kancelárie Svetovej zdravotníckej organizácie pre Európu s Hansom Klugom a okrem iného vyhlásil, že Srbsko za posledných 10 rokov vybudovalo veľký počet moderných nemocníc a zabezpečilo najsúčasnejšie vybavenie pre zdravotnícke inštitúcie po celej krajine. Ako ďalej uviedol, teraz je čas, aby sme sa výrazne zamerali na organizáciu a zlepšenie kvality zdravotnej starostlivosti, pretože tá je pre občanov najdôležitejšia. Vučić s Klugom hovorili o rozsahu budúcej spolupráce na integrovanom modeli primárnej zdravotnej starostlivosti, ako aj o zveľadení celkového zdravotníckeho systému v našej krajine, pričom od strany hostia môžeme čerpať z jeho nesmiernych skúseností. Vysoký predstaviteľ Európskej únie pre zahraničnú politiku Josep Borrell spolu so špeciálnym vyslancom Miroslavom Lajčákom mali dnes v Bruseli na programe rad stretnutí krízového manažmentu, a to aj s prezidentom Srbska Aleksandrom Vučićom aj s predsedom vlády dočasných prištinských inštitúcií Albinom Kurtim, oznámila Európska služba pre vonkajšie záležitosti. Rozhovory sa mali týkať nájdenia spôsobu deeskalácie aktuálnych tlakov na severe Kosova, lebo len tak sa obe strany môžu vrátiť k implementácii dohody o dialógu. Podľa Borrelliho, okrem rýchlej deeskalácie, potrebné je aj vyhlásenie nových volieb na severe Kosova s účasťou kosovských Srbov. Aleksandar Vučić odcestoval do Bruselu bez optimizmu, a to kvôli tomu, že nevidí východisko a zmysel komunikácie s Albinom Kurtim. Zajtra sa v sále Bielej budovy bude konať v poradí 31. zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova. Na programe budú body ako návrh rozhodnutia o rebalance rozpočtu obce na aktuálny rok, ktorý by sa mal pohybovať vo výške 4,2 miliárd dinárov. Zvážené budú aj zmeny a doplnky programu činnosti verejnokomunálneho podniku Čistoča na rok 2023. Hovoriť sa bude aj o zmene zriadovacieho aktu verejnokomunálneho podniku Obecná bytová agentúra, o novom štatúte Strediska kultúry Stará Pazova a zmenách a doplnkoch rokovacieho poriadku zhromaždenia obce Stará Pazova. Poslanci budú rozhodovať, či sa nová ulica v bloku 9 v Novej Pazove bude volať po doktorovi Jovanovi Raškovičovi, ktorý bol politickým vodcom Srbov v Chorvátsku koncom 80. a začiatkom 90. rokov minulého storočia. Vymenovaný by mal byť aj nový člen školského výboru technickej školy v Starej Pazove a na záver bude čas vyhradený pre poslanecké otázky. Včera pre úosmakov v Srbsku začali dni tzv. Malej matúry, kedy na testovaní musia preukázať úroveň dosiahnutých vedomostí. Včera riešili test z materinského jazyka, dnes z matematiky a zajtra ich čaká test z výberového predmetu, pričom mali možnosť vybrať si jeden z piatich ponúkaných predmetov, a to zemepis, dejepis, chémia, fyzika či biológia. V Srbsku sa 38% úosmakov rozhodlo pre test z biológie, 29% si vybralo zemepis, 16% dejepis, 9% chémiu a 8% fyziku. Výsledky budú k dispozícii 25. júna od 8. hodiny ráno na portáli Moja stredná škola. Od 3. júla bude na tomto portáli zverejnený aj zoznam žiakov, ako uspeli pri zápise na stredné školy. Prednášky pod názvom Spoznaj a zastav násilie medzi deťmi sa skončili vzhľadom na to, že sa začali letné prázdniny. Tohto školského roku sa konalo 5 prednášok, a to v stredných a základných školách v Starej Pazove, Novej Pazove, Golubinciach, Vojke a Starých Bánovciach. Na týchto prednáškach sa publiku prihovárala psychologička Domu zdravia Irena Radinovičová a príslušník policajnej stanice v Starej Pazove Dragan Vraneš. Tieto prednášky vznikli po dohode ako výsledok spoločného stretnutia predstaviteľov aktívu riaditeľov základných a stredných škôl obce Stará Pazova, polície Stará Pazova, Rady pre zdravie obce, Kancelárie mladých a Strediska sociálnej práce. Cieľom bolo oboznámiť verejnosť s touto problematikou, aby sa jednak včas vedelo zabrániť násiliu medzi deťmi a jednak, ak už k násiliu došlo, aby sa vedelo správne postupovať. V publiku sedeli najmä rodičia, ktorí mali záujem o tieto témy. Od jesene sa plánuje do týchto prednášok okrem rodičov zahrnúť aj deti zo základných a stredných škôl.
Keďže dnes boli horúčavy, mnohí si hneď na skore ráno naplánovali návštevu tradičnej štvrtkovej tržnice. Oceniť treba, že predajcovia tu stoja pravidelne každý týždeň bez ohľadu na počasie, či je horúco, zima, či prší. Dnes boli stánky opäť plné, ponuka bohatá, aj keď počasie si robí svoje a po výdatných dažďoch, teraz v horúcich dňoch, sa rýchlejšie môžu v záhradách rozvíjať rôzne ochorenia rastlín. Ako povedala pestovateľka zeleniny Anna Hadríková, lepšie sa darí tým rastlinám, ktoré sa pestujú vo fóliovníkoch, pretože nie sú vystavené priamemu dažďu. O čo bol dnes najväčší záujem na tržnici? O paradajky, kilo sa predáva od 200 do 250 dinárov. Úhorky sú teraz po 150 dinárov, cuketa 100 dinárov za kilo, mladé zemiaky po 120. Zelená fazuľka okolo 300 dinárov, zväzok mladej cibule po 150. Na pultoch je čoraz viac marhuľ, kilo stojí okolo 300 dinárov, broskyne stoja v priemere 200 dinárov a čím ďalej, tým bude ich cena nižšia. Akademický maliar pôvodom zo Starej Pazovy Jozef Klátik zajtra 23. júna v Apatíne v galérii Meander o 19. hodine otvára svoju ďalšiu samostatnú výstavu. Táto sa poniesie pod názvom Priestor X. Zajtra ešte jeden horúci letný deň, malo by byť polooblačno s teplotami od 19 po maximálnych až 37 stupňov, dávajte na seba pozor. Meteorológovia upozorňujú, že vo večerných hodinách sa zajtra môže spustiť búrka, ktorá so sebou prinesie chladnejší front vzduchu a cez víkend by sa malo dýchať už ľahšie, teploty budú nižšie aj o 13 stupňov. A ako bodka meninová rubrika, vo Vojvodine dnes sviatok mena oslavujú dámy Paulína a Maruša. Zajtra je netradičné meno v mužskom aj ženskom variante Zeno Zena. Štvrtkové správy končia. Príjemný večer.